Preto aj my musíme dnes otvoriť svoje srdcia Duchu Svätému, aby mohol vstúpiť. Brode Lára, rajka môj, vás sa cítite, že ste ako keby taký zlomený. You don't know or you don't understand that Jesus have redeemed you. Lebo možno neviete a možno ani nechápete to, že Ježiš vás vykúpil. You were redeemed at Calvary. Vy ste boli vykúpení na kríži. The blood of Jesus, Ježišova krv, was shed for you, bola vyliatá pre teba and me. A pre mňa. And so that when you feel broken, a tak keď sa cítiš zlomený, Jesus will heal you. Ježiš ťa chce uzdraviť. Jesus says, Ježiš povedal, you must repent. Rob pokánie. So that you repent and you go to the healers, you repent. Takže keď si chodil napríklad za nejakým liečiteľom alebo si niečo čaroval, najprv potrebuješ z toho robiť pokánie. And you say, Jesus, forgive me. A povedať Ježišovi, odpusť mi. I will not go back anymore to healers. Už viac nepôjdem k tomu liečiteľovi. And I would not go back to the occult. A už sa viac nebudem vracať k vešteniu, k čarovaniu. I want to trust you. Lebo ja ti chcem dôverovať. God Boh wants to be merciful to you. Boh chce byť milosrdný voči tebe. When you come to him. Keď ty k nemu prichádzaš. And believe in him. And believe in him. A preto dôveruj mu. And then he says, I remember your sin no more. A potom Boh hovorí aj tebe teraz. A na tvoje hriechy si viac nespomeniem. New life. Nový život. When you come and drink. Keď prídeš a keď sa napiješ. This is what Jesus is saying. Come to me if you're thirsty, come and drink. Preto Ježiš povedal, ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech sa napije. Are you thirsty? Si smedný. Si smedný. What are you thirsty for? Smedný si po čom? Po čom si smedný? Po čom si smedný? Po čom túžiš? Are you thirsty for Jesus? Si smedný po Ježišovi. Yeah. Yes, you thirsty for Jesus. Áno, smed po Ježišovi. You must come to the waters. Musíš prísť ku vode. And you must come with your own free will. A ty musíš prísť slobodne. Svojou slobodnou vôľou sa rozhodnúť prísť. You come because you want the water. Potrebuješ prísť, lebo ty chceš túto vodu. You don't have to have money to come to the water. A nemusíš mať peniaze, aby si sa napil z tejto vody. When you go to the occult, keď ideš za nejakým čarodejníkom alebo vešcom, and healers, alebo nejakým liečiteľom, you have to give them your money. Musíš mu zaplatiť peniaze. But Jesus says, you come with no money. Ale Ježiš hovorí, poďte a nemusíte mať peniaze. God wants you to come, no money. Boh, to čo ti chce dať Boh, nemusíš platiť za to peniazmi. He says when you come, you're gonna get to eat. A hovorí tu Božie slovo, že keď prídeš, potom môžeš sa nasytiť. Because you're spending your money and you're not getting anything for it. You come and buy without money and wine without. Why do you spend your money for what? A tu Božie slovo hovorí, prečo ty dávaš svoje peniaze za to, čo nesíti, čo nie je chlieb? You're spending your money for what is not bread. Dávaš svoje peniaze za to, čo nie je chlieb, čo ťa nenasíti.
The money that you're spending is keeping you in bondage to darkness. To je peniaze, ktoré používaš a ktoré dávaš za tie veci, ktoré ťa nenasytia, ťa potom držia v otroctve, v zviazanosti. You're in bondage to darkness. A si zviazaný temnotou. When you spend your money to the healers. Keď míňaš svoje peniaze na tých liečiteľov alebo na automaty. And spending your money into the occult. Alebo na nejaké okultné čarovanie. It will never, never satisfy you. Ale toto ťa nikdy, nikdy nenasytí. You always have to keep going again and going again. Môžeš chodiť znova, znova, znova k tým ľuďom. You have to stop. Preto prestaň, musíš prestať. And come to Jesus. A prísť k Ježišovi. And come and drink water free. A napiť sa tej vody, ktorá je zadarmo. And the word of God is food. Word of God is food. A Božie slovo to je pokrm. You need the word of God. Ty potrebuješ Božie slovo. You do not need healers. Nepotrebuješ tých liečiteľov. There's only one healer. Je len jediný lekár. Jesus Christ. Ježiš Kristus. Yes? Áno. I come to you today. Prichádzam dnes k tebe. To give my life to you. Aby som ti odovzdal svoj život. I know I'm a sinner. Viem, že som hriešnik. But you have forgiven me. Ale ty si mi odpustil. At Calvary. Na Ježišovom kríži. Moje hriechy. I receive your forgiveness. A príjmam tvoje odpustenie. That I can give your forgiveness out to others. A chcem dávať svoje odpustenie druhým. Lord Holy Spirit. Pane Duchu Svätý. I ask you to come and fill me. Prosím ťa. Príď a naplň ma. Áma pre mi rodinu. Čímam sa pre mi. Ahtevla. Helpovla. Zakola binata. Sokera. A pre mi ročivita. Ahtevla. Helpovla. Kaj ti rora. Ďadu pre mame. Miro požehnanie. Dejame. A pre mi roživo. Odmúk máme, zapomíť byť. Sokera, Andre Miro Givi. Amen. Amen. O, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Amarodel, aleluja, aleluja. I ja ťa môžem. Thank you.